Ty si vlastne teraz vyhrala súťaž Miss Bratislava. Aké máš z toho pocity? Tak mám z toho neskutočne dobré pocity, neviem, ako by som to opísala. Už som v takej uvoľnenejšej atmosfére, čo je pre mňa naozaj teraz po celom dni už výhodné, aby som sa zabavila. A v podstate čakala si to, alebo si bola úplne prekvapená? Určite som to nečakala, ja som sa ani nad takýmto niečím nezamýšľala. Ja som najradšej z toho, že sme sa s babami spoznali a vytvorili sme si naozaj kamarátstva, ktoré určite budeme udržiavať a to je pre mňa najhlavnejšou výhrou. Aj ideš na svetovú súťaž World Bikini Model International a Miss European Tourist Beauty. Tešíš sa? No určite sa teším, bude to pre mňa niečo nové, čo skúsim a veľmi rada. V podstate ja som to vyberala, ty si bola hneď ako prvá favoritka. Ja sa musím priznať, že vy keď ste prvýkrát vystúpili všetky na javisko, ty si tam priam svietila oproti ostatným dievčatám. A môžeš povedať, bude to na Malte, tá súťaž. A bola si taký najväčší môj tip. A už vieš, ako voľnú disciplínu tam budeš mať? Budeš tam tiež spievať? Tak určite sa posnažím nacvičiť niečo dobré a naspievať niečo fajn, čo by mohlo potešiť aj ľudí z Malty. A vlastne, aké máš teraz plány? Čo budeš robiť napríklad zajtra po súťaži? No zajtra idem na hodinu herectva, tak ako každú nedeľu a pripravujem sa na vysokú školu, čo je pre mňa určite prvoradé. Áno, a vlastne ešte povieš nám, na akú vysokú školu v podstate ideš sa prihlásiť? Na herectvo. Na herectvo, takže máme tu budúcu herečku. Dúfajme. A nerozmýšľala si niekedy, že by si išla na Miss Slovensko? Určite, že by som nad tým rozmýšľala, keby som na to mala výšku, ale ja som maličké žienia, takže asi by som nepochodila veľmi úspešne s mojou výškou. A nikdy si nebola ani na castingu? Nebola som na castingu. Asi ma brzdí naozaj tá výška a kvôli tomu to neskúšam, ale ak raz zmenia pravidla, určite sa prihlásim. Ale tak, keď tam chýbajú nejaké 3 cm, tak si myslím, že to je úplne v pohode, aby ťa tam niekto pretlačil. A myslím si, že s tvojou krásou a s tým, že si vyhrala aj Miss Bratislava, tak by to nebolo také ťažké. Čo myslíš? Tak to uvidíme, necháme to na budúcnosť, je to vo hviezdach. Takže to bola víťazka Miss Bratislava a chceš pozdraviť fanúšikov, lebo určite už po dnešnom večeri ich budeš mať veľa. Tak samozrejme, že chcem pozdraviť najmä ľudí, ktorí ma dnes boli podporiť, moju sestru predovšetkým a všetkých, ktorí sa zastavili pozrieť sa na mňa a popriať mi, aby sa mi podarilo niečo získať možno, alebo sa zúčastniť a mať z toho príjemný zážitok, čo sa aj stalo.